Poznám ja starostu, že takýto projekt prešiel, alebo sa má riešiť. Nevie nikto nič a preto aj nevieme dokázať, kde tieto finančné prostriedky odchádzajú, čo sa týka z eurofondov na riešenie rómskej problematiky. Osada je ako Luni 9 bola a to je druhá osada ako za Luni 9 Košice. Košice a Lunice je druhá, druhé one. Najviac Romov tu bývajú. Že ako osada najväčšia tu tak v Jarovnicoch, obci ako. Neviem takú veľkú osadu sebe značiť ako to bola predtým, ale teraz je najväčšia osada tu v Jarovnicoch. Viac by som nemal čo dodať vám. Koľko Romov? 4 tisíc. Koľko detí? Deti neviem, ale viem, že do školy chodí okolo 900 žiakov. 900, 800, okolo 1000 žiakov chodí do školy. Máme základnú školu a osobitnú školu. Že 760 nám chodia do základnej školy a 230 alebo 240 chodí nám do špeciálnej školy. To je základná špeciálna škola. Je to komunita veľká a keby ste zvážili, no takže ja myslím, že aj v celom svete ľudia zvažujú, deti sa rodí málo, jedno, dve, hej, maximálne a tu majú niektoré 10 a 25 rodí ročná, hej, 40 ročná rodí. Tak to je, ja by som bol aj za to, že by niekedy aj vyšetrovali dokonca za bývalého režimu, že dala sa ako podviazať jej žena za určitý poplatok, koľko mala deti. Takže keby štát aj 100 tisíc teraz dal, ja by som, aj tak by mal zisk, pretože keď má 10 detí, koľko pridávky a nejakých iných, hej, príspevok nabývania a neviem, čo ešte všetko dostávajú vôbec. Hej. Aká možnosť je, oni to vedia, pretože pre nich to je. Hej. Takže Thank you.
je ten pamätný kameň a sú ľudia, čo ich zobrala voda. Že ako? Bolo 51 ľudí, čo zobrala ich voda pri povodni. No a sú deti, staršia osoby a mladšie také od 18 do 65 rokov, 70 ročne. A najviac deti pošli. Pamätný kameň. To urobili projekt taký z úradu vlády, čo nám dali na to peniaze. Ako sme požiadali obec, obec to vybavil. A sme dostali na tento projekt, na ten pamätný kameň. Že tá téma o Rómoch je veľmi moc diskutovaná aj v novinách alebo v médiách. To všade. Máte nejaké nápady, ako by sa tento problém na celom Slovensku dal vyriešiť? Viete čo, to aj za bývalého režimu to bol dlhodobý režim, ktorý riešil a neporiešil tento systém, hej, tú komunitu, a ja si myslím, asi ani tento stav, ako neviem, či to porieši. Ja hovorím jedno, kde je disciplína, tam je aj poriadok. A za tým stojím, pretože hovorím, keď je človek raz naučený, že ten papier nemám hodiť, tak aj pri demokracii ho nehodím tam, hej. Ale už to musí mať v sebe. Hej. Ten prevrat prišiel rýchlo, aj tá demokracia, a národne, hovorím, je to pre normálnych ľudí demokracia. Hej. Takže to troška by som bol povedal, že ten systém mal sa nejak predĺžiť, neviem, nejakým iným, tá disciplína, že človek bol taký vychovaný, bo nie každý stejný, aj z nás nie sme všetci rovnaké, ako nechcem ich kritizovať, len ako rómsku komunitu. Ja verím všeobecne. No, zaspievam o vode. Prišla veľká voda, zobrala mi matku i moje tri sestry. Ostal som iba sám. Prišla veľká voda, zobrala mi matku i moje tri sestry. Ostal som iba sám. Ach, Pane Bože, prečo si matku zobral? Veď ona bola taká chudobná. Ach, Pane Bože, prečo si matku zobral? Veď ona bola taká chudobná. Poznáte dobré cigánske vtipy? Neviem, ktorý tak narýchlo, no, ale mali poukladané drevo, také metrové, hej, kusy dreva, a cigán s jednou manželkou tam troška ju obchytáva, hej, a hovorí, že cigán, obchytávajú ti manželku na dreve, no to drevo nie moje. Taký slušný, no to. Čo si vy o tom myslíte, že keď sa bude rodiť vždy viacej a viacej rómskych detí, jedného dňa nepreplavia bielých? Sú nejaké strachy také? Je to predpoklad, ak tá komunita sa bude takto navyšovať rapidne. Takže určite. Určite to zaplavia tu celé okolie. U nás, hovorím, je ich, hovorím, do 4 tisíc. Vo Svini vedľa susedná obec, tam tí sú ešte, by som povedal, horší, demetnejší a na nižšej úrovni, hej, ako naši určite. Nechcem vyzdvihovať našich, že som tu žijem, hej, ale vo Svini určite je to horšie, možno o 50%, a Chmiňanskej Jakubovany, tam je to ešte horšie. Tam tých jedia aj psov, aj špinávy sú. A naši, hovorím, keby troška, hovorím, tých 30% sa troška to naddvihlo, tak by som povedal, že celkom tá úroveň by ešte bola. No. Thank you.
Prebačte. Prebačte. A ako sa volá tá dedina? Kňazská Kubovány. A to je pravda, bo Jarovnický starosta nám hovorí, čo viete psy. To je pravda? Nie. Nie, neviem si. A mačky? Nie. A ako sa vám tu žije? Dobre. A koľko tu cigánov žije? 1200. A máte elektriku, vodu? Áno. Všetko máte. I psy tež? Psy tež máte? Psy? Áno, máme, chováme ich. Prečo ho kamorujete? Natačame. Máte povolené? Máme. Ukážte povolenie. Z Európskej únie. Ja som poslanec, ukážte povolenie. My máme z Európskej únie. Nie z Európskej, ale či máte povolenie kamerovať? To hoďte, dojedeme do Prešova s nami, hoďte. Na úriad, na obecný úriad. My natáčame, my sme nemecká televízia, natáčame pre Európsku. Zaplatíte mi za cestu potom, keď idem za mi do Prešova na okresný úrad. Ja som poslanec ako. Dobre. Zaplatíte mi? Zaplatíme. Dobre. Koľko? 3 kila. Pokiaľ nie, tak zavolám políciu okamžite. Dobre, to zavolajte. Počkaj! To zavolajte políciu. Nie, nie, ja idem za mi na obecný úrad. Ale ty sa je švieto. My vám potvrdenie donesieme. A to vy ste poslanec? Áno. Hej? Áno. Môžeme ísť. Ale nekamerujte. Áno, osada je taká zlá preto, lebo sú najhoršie Romovia, čo zistujú tu v Chmielnických a Kubovanoch. Preto, lebo oni nechcú ako riadiť romálny život, jak majú byť, hej, že človek sa snaží, že by sa niečo robilo, hej, lebo 80% sú dobrí Romovia a 20% sú zlí Romovia. A ja by som tých žiadal, že tých 20%, čo sú zlí Romovia, že by ich dať dali, hej, alebo že by ich sťahovali, alebo nejaké bydy, niekde, čo ja viem. Teraz môžete kamerať. Lebo jedno vám poviem, u nás tu Romovia, vám hovorím, 20% nie sú kultúrne, nie sú slušné. Hej? Ale 80% sú tu dobré ľudia. Jedno vám poviem. Ďakujem vám pekne, to je všetko. Viac nemôžem čo dodať. A my ten život išiel pokračovať ďalej. Toto je školka, rómske oddelenie. Tá tabuľa je normálne napísaná materská školka. A dole, rómske oddelenie. Toto je všetko izolované, normálne, že proste už nemáme tú šancu. Takto nás normálne ako naši biele označujú. Poznakáme normálne materská školka, svinia, rómske oddelenie. A práve normálny trasizmus normálne existuje u bielých. Nechcú dopustiť, aby Romáci sa dostali na úrovni, že proste sa dostanú dávde. Oni chcú stále, aby sme boli zatlačené. A preto tie šance nemáme nikde. Aj keby sa normálne tá vzdelanosť dostala na vyšší úrovni, nemáme tú šancu. Lebo všetko je osobitná škola. Lebo biele nechcú normálne, aby Romáci išli do tam, kde biele chodia do školy, aby mali osobitne normálnu tú školu. Ale oni Romáci majú rozdelenú, aj biele majú rozdelenú. A to tam je veľký problém. Treba o cigáno se starať. Nem tak príce noci, a vidíte, jak patkani idú vonka zo zbunkov.
A to, že nedali vytrímať. To veľké bas. Už musíme položiť vonka, do artička, veľo jedzenie, že by boli síte to te patkanie. Bo to tak nie zrobíme, tá zreci pokúša. Patkanie. Rodiny každý mal 6, 7, 10 detí, 12, až 12, 13. A toto vy čo teraz... Každý si založí takú rodinu, ako potrebuje, to nie, jak je odrych u Gieli, že z 2, 3 detí je dosť. U Romanie, keď pán Boh dá, najbude. Najbude aj tých 15, 20. Nám nie ide o tých peniaze, že dostaneme nejaké peniaze, že veľké pridávky, bez sociálne dávky. Ale nám idú o tú radosť, že proste ja mám svoje deti rád. A keď bude ešte jedno, najbude ešte jedno. A keď príroda dá, dá. A keď? Za co ste byli v base? Za policajtu. Lebo terorizujú normálne Rómov. Oni prídu do osády, jeden povie, čo policajtovi, to čo som povedal na začiatok, že povie, čo ty si myslíš, ty robíš tu frajeríne a vy si policajt. On ide tam za to, že on napadí Romáci. A prídu Romáci. Toto je. Toto je smetisko na druhej strane. Tam. Teraz ide normálne vysýpať. Vysýpať, načo som pohodl. A Romáci utekajú teraz z hore, da sme tisko, načo povyberať. Čiže nájdu, načo na jedenie. Preto utekajú každý. Toto tam je. A, to auto. Myslíte, tie auta načo majú? Na potrebu by sa dostali na to smetisko. To psi ešte nič, ale my sme psi, ešte horší jak psi. Lebo skapináme od hladu, nemáme čo jesť. A my sme nútení normálne toto žáču, normálne vysýpu. Nejdeme kradnúť. Toto je výsledok, že Romáci radši pôjdu hore. Toto je výsledok, že radši pôjdu hore a stáma si zoberú normálne chlieba, alebo rožok, alebo také dačo. Aby doniesli normálne domov svojim deťom. Vodu. Ten bordel, čo je tam. Tam je bordel. A stále pijeme vodu. Stojarka. A predstavte si normálne, toto je všetko smetisko zádzane. Toto. Aj z jednej, z druhej strany. Toto si zoberte. Z jednej strany. Toto je všetko smetisko. To sú roky, roky a roky, čo normálne tá spolupráca není. Táto pumpa ešte bol náber z Holandska, ako tu chodil jeden, volal som Helmer. Tak ja som ho požiadal, že by nejak financoval na tú pumpu. Lebo my sme tu mali jednu pumpu, takto tu bola. A
kranu vodu sme pili, to nečistá voda. To. Tá je čo? Čistá? Tak je, je to lepšia voda. Za chvíľu napumpuje. A sme normálne kranu vodu pili a deti hnačkovali a tak. A to. Ani, ani čaj sa nedalo robiť, ani kávu sa nedalo, nedalo robiť. Ani prevariť tú vodu nedalo, lebo to bola taká mutná voda, hej. Ale už teraz ide čistá. Arodári! Povoda vedite. Veľadu takto. Arodári. Tu je pán. Tu nie. Paramuka. A kde môže? Ten žád vore, vode, no vore. Ja používam, my tu baterku, my tu tu je na hradu. To je pevná baterka? No. Toto používame na televízor, používame aj na radio. Ya voy a respirar la de casa.